3 zlé návyky, ktoré brzdia tvoj progres. Zlý uhol brnkadla. Veľa gitaristov drží brnkadlo príliš kolmo na strunu, to zapričiňuje, že zapasíš s odporom struny a tvoje solá znejú sekavo. Brnkadlo musíš nauhlovať smerom k snímaču a sám uvidíš ten rozdiel. Topenie brnkadla do struny. Ak chceš hrať rýchle alternate picking linky, musíš hrať špičkou brnkadla. Tretia častá chyba je zlá synchronizácia rúk. Keď pracujeme na rýchlosti, často strácame kontrolu nad likom. Skús celý lik trénovať v pomalšom tempe, až keď budeš cítiť kontrolu, až vtedy zvyšuj rýchlosť. Viac takýchto technických cvičení a tipov nájdeš na mojom YouTube kanáli, takže ak bolo video užitočné, daj odber.